Ideš ty? Poď. Tu už je červík. Bol si? Nebol som. Nikdy som nebol. Nepoznám to. To je len taká skrátka ku Anakonde. No, frkal som to. Nie. Paťo posledný? Poď. Natočím vás. Aha. Dobre. Išiel. Kde? Tu? Tu. Šmýka to dosť. Ja som myslel, že to tak má byť. Ja som si ale myslel, keď sme boli hore, že pojeme niekde dole do doliny. Ideme. Som nevedel, že to bude... Prídeme na tú cestu, čo ide ku Anakonde. Aha. Ideš? Poď. A ten koreň tam, čo? Ten koreň tam bol zakrný. Aha. V tom jednom mieste. Ale tam bolo viacero takých zakrných koreňov. Keď som mal taký rešpekt, aby ma to nevyvadilo. Však všetko tu je vyrúbané. A to ani ze spodu ani nevidíš, ani nevieš, že to také dojebané. Aha. Fakt sa tých kúrnych šopa, keď to nepoznám, tak to aj pre... No, kedy si tu boli kamene. Už sme zase. Dobre.
Poha, si to zachránil. Ja hneď je dovod, ale dobre. Anakonda nesklame. Čo? Tam si myslím, že nikdy nebyla super. Čo, pamätáš si to tu? Poďme. Máme tam chyba hento taho. Vieš čo, trošku mimo, cesty som sa dostal. Má tam nejaké, neviem, kde je to zastav. Čo? Ako chcete. Som pohodil. Andrej sa tu nerozjemne. Tá anakonda sa už toľkokrát zmenila. Kamzik. Poď. Poď dobehni. Ale hej. Ty to máš v sebe.
Čo si spadol? Trocha, ale tu sa nestalo. Hej. A ja mám kolenáčky v rúbsaku. Ale pohode padl úplne. Ja každú chvíľu ako som... Andrej už 3-krát skoro išiel. No, ty kokčo. No čo, ideme? Poďte. Poď, Andrej. Kokot. Žijete? Som videl, že už niečo nie je v poriadku, prosím, auto. Paráda. Už sa to jedalo vyvarovať tému. A mne bucha do uzletila. Opatrne. Mne tam vyššie. A je to pekne vyjazdené. Pozbierajte si treky a pokračujeme. Ďalší kreš, Maťo. No. Marek. Poď prvý, Andrej. Prečo? Poď. Ja nejdem. Poď, ja si musím odpočinúť, daj mi pokoj teraz. Ja idem. Poď, Andrej. Nejdem. Poď, poď. Nie. Ja budem mať z vás pekné zábery. Ja musím odpočinúť. To tam nedávaj. Nie, to tam musí byť. Ja už mal preznájte. A dnes sa išlo po Pičinsk. Ale je to riadne vyjazdené. Pekný je ten trail. Dobre, že som suchý. Ale zrábny. Pošľahaný, ale suché ruky stále. Starú bundu by som mal v okuriak nechať. Ale krás. Pane vládze. Čo, ruky či nohy? Ruky. Mne tá mucha vletela do úst. A mne je Začal tam... som byť úplne nervózny. Má pekný stromek na Vianoce. Pripni ho rúbsak. Tak, ale... Pekný je, no. Ale aj tieto divaj sa. Aha. Škoda, že to tak ďaleko. No dobre, ideme. Čo, ideme? Poď. Letívko? Díky, Majo. To je dobrý nápad.
Andrej, teraz bude to miesto, kde si spadol. Teraz, toto bude ono. Tu si išiel rovno vtedy. Kokot! Poď si mi tu zastavil. Ja som sa nemal kde tu to pichnúť. Prepáč, ale ja som sa už Nič, nemal pohode, a presne na tú ochranu to jeblo. To je tiež nejaký, to je turistický či nejaká drážka? To je Vretenica. Aha, To ide z cesty od Polomy. Vretenica. Tajpana si už išiel s nami? Ty ešte asi nie. Tajpana som išiel sám. Nie, Tajpana, Klepucha, tak. Neviem. S Marekom som nejaké išiel a neviem čo sme to išli. Ty boli Tajpanicu? Či Tajpana v Čili? A ty si hovoril tiež nejakú vretenicu, nie? Hej, to sme išli, no. Ale toto ja si nepamätám. Nie, toto sme išli, že sme to napojali. Na anakondu, vodu. Odkiaľ, že vyšli po tej ceste? No. Je tak. Poďte ľudia, idú. Tuto, to je slízke. To bude slízke, no. Poďte. Dobre to je, len také zrádne. Dáme trocha dopredu, ešte obidem. No. Zrádne to ťa vyniesie čo máme tvoj? Ja? No isto. Á, tu sa chodí vrch. Marek má hodinu. Ďaleko dopredu. Jaj. Brzdy smrdia. Toto typeň má tu preklad. Nespadol? No. Ja to prekvapilo, toto je konec. To aj mňa, no. Za chvíľku tu bude drop. Spadol si? Heď! Išiel si? Čo? Spadol si? Aha. Tam mám špikul na nejakých koreňoch a takto vedľa cesty bol zhodený taký strom. A jak ma šmyklo, tak už som len videl, že idem do ňoho a brzdil som, jebol som do ňoho a ma vyplnul na koniec. A bez následkov. Mne to celkom držalo. Ne? Šmykalo to dosť, ty kokšo. Extrém. Aj tuto to dosť obrúseli, tie brehy, ja kúkam. Tu ideme robiť asfalt. Kokos. Aj tuto, idem a sa devam, tuto ma to riadne prekvapilo, som nevedel. Ty korene extrémne zradné. Tu bude asfaltka? Nie. V každej doline za Hore je z chvíľu. tunela nejaká odvetravačka a sa tam potrebujú dostať, keď čosi bude, tak tu idú robiť asfalt až do hora. Dobre to bolo. A rád. Spokojne. Čo mám? 4 kreše za sebou. Skvelá anakondička. Jaké 4? 4 krát ma piclo. Dneska? No. Si 4 krát spadol? No, Mal na malé. Ja aj tak. Ale dvakrát išiel. Nie? tak dvakrát som plnohodnotný. A teraz si plnohodnotne? Áno. To ma šmyklo na tom koreni, ja už som videl, že idem na tentokrát som tam zapikol a vyhodil moh na chodník.
A hen tam, keď teba piclo, ja som tam brzdel, on som nevedel, jak to tam mám obísť, tak... Je tam predné koleso zbehlo do tej onej, vieš? Aha. Tam som sa... A dobre to bolo, No paráda. jasné, super, super. Tento čas sa mi ľúbila cez tú Čečinku, to bolo krásne. Ale ako šikovná je tá anakonda, som nerátal, že Dobre, ja to je. si ju trošku ináč pamätám. Prešli ten vrch, čo Ale ide po dole. sústku sa mi to viacej páči. Ale to pletivo tam bolo dobre. Perfektne, To bolo dobre, no. perfektne tam je. Aj tá zákruta Ešte bola potom ako kúsok sika dobre ďalej, správne Ešte priházaná. potom kúsok ďalej sú také dva korene v chodníku, také skurvené. Tie neboli obalené, ešte tie keby obalili. Dobre to bolo. Ale spokojne. Ideme? Vidíte, jak to zadné koleso strieľa. To som si u teba všimol. Jak to nie je tak, vidíte, že aj to zadné koleso? Lebo to tu som vlastne na teba, ale štíkom, to bol taký neistý. To je nerozum.